Sa chystáte tento rok voliť v komunálnych voľbách? Nie. Ani nezvyknete? Nezvyknem voliť. A čo sa podľa vás zmenilo v tejto mestskej časti na Furči za toto volebné obdobie za 4 roky? Neviem o ničom takom, že by dačo sa zmenilo. Nevenujem tomu pozornosť. Ani ničo by vás osobne možno potešilo, že tu pribudlo alebo sa opravilo? Nerozmýšľam nad tým. A možno niečo, čo vy by ste rád ocenili, čo by ste tu privítali vo vašej mestskej časti? To vám takto neviem povedať. Ste teda úplne spokojní? Dalo by sa aj tak povedať. Chodím pravidelne voliť. A čo sa podľa vás zmenilo v tejto mestskej časti za toto volebné obdobie za 4 roky? Tak park sa rozšíril, naše detské ihrisko sa rozšírilo, chodník nám urobili nový, tu býval na Bašťovanského, no a toto tu vidíte, čo sa teraz robí. Ako vy vítate tieto zmeny? Ja len pozitívne. Len ľutujem, že práve som sa pozrela, že nie celý chodník zoberú, že sú také úseky, škoda. Čo by ste možno okrem tohto ešte uvítali vo vašej mestskej časti? Čo by bolo potrebné ešte spraviť? Snáď viac zelenie, keby bolo, alebo lavičiek. Sadnúť, oddychnúť si, lebo nie je kde. Nie. Prečo, ak sa môžeme opýtať? A aký to má zmysel? Žiadny. Že vôbec nechodíte voliť? Nie, nie. A ak ste teda z Furče, čo sa podľa vás zmenilo? Podľa vás za tieto 4 roky, za toto volebné obdobie? Čo? Asi nič. Nič ste si nevšimli, nevidujete nejaký pokrok k lepšiemu? Tak pokrok, toto je pokrok. Čo teraz tu vidíte? Toto? Po toch metoch frezovania? No, toto je pokrok, to je hanba. No, ďalej, o čom sa budeme baviť? A možno okrem týchto chodníkov, ktoré momentálne teda ešte budú len opravovať? A cesty a v jakom stave sú? No. A robia niečo s cestami. Tu akurát tu robili cestu. A inde nič. Choďte tam ďalej na Kolojalskej, Bielocerkevskej, jak vyzerajú tie cesty. Chodníky. No. A možno okrem týchto negatívnych ohlasov, čo je podľa vás také pozitívne na tejto mestskej časti? Čo sa stihlo spraviť? Ja neviem, čo sa tu zrobilo práve. Tak napríklad mestský park, jeden vám pribudol? Kde? Toto tu? Ani neznám, že to je mestský park. No tak pôjdem voliť, prečo nie? No. Áno, pôjdem. Že zvyknete pravidelne? Hej, stále chodím voliť. A čo sa podľa vás zmenilo za posledné 4 roky v tejto mestskej časti na Furči? Tá by som povedala, že ani nič tak. Nič. Lebo nemajú tu deti ani parky, ani také veci, aby mohli dakde s tými deťmi ísť. Alebo čo ja viem, mohlo by byť na sídlisku aj nejaké kúpaliska, alebo také dačo. A tu my nemáme nič na sídliska, takže toto by trebalo, no. A ináč, bývam už 30 rokov tu na tej Furči a neviem sa z ňou rozlúčiť. Ja, no asi áno, ale ešte neviem presne, koho. A čo sa podľa vás zmenilo na Furči za posledné 4 roky? No viete, tak pre deti, pre rodiny určite, napríklad ten park majú pekný, ale ináč, ja neviem, ja vlastne to pohybujem, som dôchodkynia, takže len tak väčšinou, keď idem do obchodu a do lesa na prechádzku, to je najzdravšie. Ale čo by ste možno privítali na druhej strane v tejto mestskej časti, čo by? No tak viete, čo to je ťažko povedať. Cyklotrasu máme cez les, to nám asi to neurobia, no ani neviem, ja som si zvykla. Ja sa cítim tu dobre. Ste spokojná teda? No tak, hej. Viete, mladí viac toho už potrebujú. My už pomenej.